Toto už absolútne nie je to, čo to bolo vo Vancouveri 2010 ani v Göteborgu 2002 a čo mi detko hovoril, tak v Prahe v 85. to bola že úplne iná káva. A mne je nikto ako Majo Hossa taký srdciar a technický, a že by makal jak šrob. A hlavný problém sa stal, kedy... Najväčší problém je v tom, že sme vyhrali majstra sveta a nič sa neudialo a tie dnešné deti to celé kázia, pretože len pozerajú televízor, tam sledujú ten TikTok a strihajú videá Slavkovského. Počúvaj, nechceš držať hubu? Ako to myslíš? Počúvaj, Merčiaka. Čo sa stalo? Ja ti poviem, čo sa stalo. Počuj, ten Kanaďan, on normálne takto sa naťahol. Počuj, a od stredu čiary nové takú šupu dal, že ja som sa zlakla, že toho náš normálne zabije. Počuj, že to sa nedalo chýtať vôbec. Ale akože, čo, radšej by sme dostali gól, nie, než aby zomrel. Dostali sme lacný gól od červenej. Jaj. Škoda. Gól! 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 Ešte nejaké otázky? Takže zakázané uvoľnenie, to je vlastne offside. Nie. Offside alebo postavenie mimo hry je, keď hráč vôjde do útočnej tretiny celým telom cez modrú čiaru skôr ako puk. Chápeme? Dobre, výborne. A keď náhodou zabudnete, tak ste jednoducho zabudli. Počas zápasu sa nepýtajte žiadne otázky. Máte dovolené skandovať, nadávať na rozhodcu, na supera, ale nepýtajte sa vôbec blbé otázky. Tiež je zakázané pred priateľom hovoriť, že je tam nejaký sexy hokejista, to si poviete medzi sebou. Dobre, ak je priateľ smutný, prinesiete mu chladené pivo. To je trošku sexistické. Áno. Ako celá táto scénka, ale nás to mrzí, lenže je to tak. My sa neurážame na to, že hovoríte vtipy o mužoch a soplíku, ani o tom, jak sme infantilné deti, ktoré nikdy nevyrastú a že rozmýšľame penisom. Čau. Čau. Ty si bol včera na futbale, že si taký zahrypnutý. Nie. Ja mám rakovinu hrtana. Ale veď, nebu taký smutný. Mám šancu, že prežijem. 5%. To neriešim. Včera Slovan prehral pod Brezovej. To prdele prachu, to som nevedel. To ma mrzí. A to bude v pohode. Jak to hrá? Čo robí? Toho Gordona Ramsayho treba aj so šatanom vyhodiť. Ten Kanaďan sa iba priživil na olympiáde. My sme to vyhrali slovenským srdiečkom a on tam bol za plešatého šaška. Vám hovorím, statické presilovky hráme, nahadzujeme puky a vôbec nehráme pekný slovenský kombinačný hokej. Kámo, ty si hral niekedy hokej? Moja mamka ma kočikovala so susedou Jožka Golonku a po ich psovi zbierala hovna. Čiže o tom asi niečo viem. Zmizni, čo tu chceš? Vypadni! Wunderland. Kto to bol? Ani okolo hokeja nikdy neprešiel. Nem choď. Musím. 5-krát som povedal, nebudem opakovať. Musíš aj tú vlajku brať. Musím. A čo keď ti niečo stane? Tak deťom povieš, že Appa umrel za Dunajská streda. FC Dac Ezerkilen zázne Dunaserdaj. Mama, a kam išiel Appa? Do Trnavy, na futbal. Biče! No tento smutný ksicht sa mi nepáči.
Čak ale kamo... Ne, ne, máš, hoď tam 3 kila, ten automat nebude papať do aleluja. 5 litrov ti zožral, niečo ti vráti, poď. Poď. No, pomeň. Koľka to je? 100 eurový otoč, poď. Tak no a zas nič. Ale čo, prosím ťa pekne, máš to ešte 5 kg? Kokos mám, ale to je môj nájom, čo to, si no sa zbáva. No a to, dám nájom, vráti sa mi 3-krát nájom a ešte na zmrzlinu. Poď. No dobre, pomeň. Ale čo, tak toto, a to máš za tú náladu. Volaj babke. Na čo je mám volať? Však máš 130 tisícový dom, vyťahneme z toho hypotéku, založí to na teba. Ciliny, babka. Ahoj, babka. Čau, babi. Čau, babi. No, ja si chorý. Jaj, babka, počúvaj, no, taká strašná vec. Teraz mi diagnostikovali chorobu. Kome potrebuješ? A potrebujem peniaze na liečbu, lebo že poisťovňa mi to nechce preplatiť. A založí dom. A tak som sa ťa chcel opýtať, že či by si náhodou nemohla založiť svoj dom. Vieš, lebo ja som tvoj jediný vnúčik. A kto iný ti zaplatí pohreb, než ja, vieš? No, tak takých 130 tisíc? Poďakuj sa, konec. Dobre, ďakujem, ahoj. Díky, babi! No konečne sa tešíš. Tuto si omoňaj chvost, to vždy pomáha. Ty vole, Slováci to fakt dokázali, oni postúpili do semifinále, to je... Ja sa s toho teším, ako bych to postúpili my? No, bohužiaľ sme vypadli. Ty, Haničko, nalej slibovici, jdem to oslavit. Chamrať Česka pridrbana, sraduje jak taky vytretý dementi IQ5, šťastičko majú. Hajzli, sprosty. Miša, s tým Radimom a Štepánkom sme skončili. OK, Veducko. Zdravíčko. No, čo to bude? No, ja by som vás poprosil dofúkať puklice, spraviť geometriu, doplniť olej, prirobiť 4 valce a ten starter pack na majstrovstvá. Pohode, jasné kľúčiky? Vnútri. OK, za 2 hodinky to bude pohodičke. Dobre. Ďakujem. Pohode. Ďakujem. Dobre. Tak čo budeme, Veducko, čo? Hrabkač, poznáme, hej? Hej. Táto tu vecička funguje takto. Okay. A ešte počkajte, takže máme tu 8 na 8 vlajočiek, dve som dal tuto na stierače, na kapote prilepené. Tuto uška na obidvok s peťákom, hej, to je základný starter pack. A že ste to vy, tak takýto trik tu ešte máme. To je dobré. A počkaj, toto. Nie, to je moja obľúbená. No a počkaj ma. Taká vec, že ešte som ti vyvendil matičnú dosku a predné sedadlo ti ošťal Boris Valabík. Nie. Áno. To si nemusel. Chcel som, aby sa vysteral, ale bol taký zdržanlivý. Aha, ďakujem. No, ďakujem. Môžem si to vyskúšať. Tak na to si hneď sadnem. No tak pozeral som si štatistiky pred zápasom a vyzerá to takto. Aby sme postúpili, Fínsko musí vyhrať so Švedmi aspoň o 2 góly. Hej, rozumieme. Ale nesmie dať viac ako 3,5 gólu, ale zároveň USA musí remizovať s Kazachstanom. 4-4, 6-6, 20-20. My musíme dať aspoň 5 gólov v tom prípade. Čo by mohlo ísť, lebo Cehlárik mal dobrú sezónu, ale problém je, že jeho mama v rozhovore pre Slovenku povedala, že Peťovi sa z fínskej stravy robí koprivka. A potom sa mu menej darí, hej? Ale ak by sme vyhrali na nulu, čiže vlastne ide o to, ako zachytá rybár. Máš pravdu. Idem sa pozrieť, aký má horoskop. 7 z 10 ľuďom v Československu pri fandení rapídne klesne IQ. Dávajte na seba pozor. Pán Remzi, hviezdy hovoria jasne. Musí chytať hudáček.